Takže teraz potichu obídeme tento kláštor. Tuto je veľká záhrada. Kde neuvidíme ani. Je... Pozme poriľovať. Čo tam je? V tejto veľká záhrada potom. Počkaj, Jakub. To je aká rýchlo ty nesie. Release. Marečku, ideme. Release, nie? Viečko, što prišli pochválil. Si normálny? Vyšľaj. Čuješ to ten smrad? V tejto budove sestry chovali ešte prasiatka. Keď sestra Čarová prišla do kláštora, asi ešte chovali, že? Ja som ešte zažila. Keď ja som prišla, tak už veľmi nie. Tak nechovám. Ja už nie. Chovali to prasiatka. Bola jedna taká sestra, ktorá sa naozaj starala. Bývali tu zabíjačky. Normálne, čo sa stalo. Mŕtvoli, normálne mŕtvoli. Sestry zabíjali. Teraz sa už chovala. Nie, my sme zavolali takoho. Neviem, či tu mačky, to asi cudzie už. Vraj tu zabíjali. Len prasata, no. Sa bojíme, no. Prasatu tu zabíjali. No, lenže by nezmenili názory a nezačali zabíjať jedačo iného krv prasat. Krásne. Michal, akú záhadnú históriu vieš o tejto budove? Ako sú kúvať? No to je taká záhadná história. Táto budova pôvodne bola márnica. Hej? Toto nekameruj, lebo sa bojíme. Potom sa naozaj modlí taký jeden žál, sme ho sprevádzali. Ja myslím, že sestra už tu cháva, že už no to určite aj Ty sa nebojíš stať chrbtom k márnici? ináč to je asi 14 sestier po 80 rokov, čiže to je dosť taký Veľmi veľa sestier. Ale Som vidíte, odvážny. mladé duchovné. Ale priznám sa trošku, hej, ako cítim, čo Len dve len. sú ležiace. Ale aj Cítiš tu boli strach? do divadla. Okrem emerencie. Okrem emerencie, ale jedna tak a tri sestry už ty. Určite by som neriskoval. Emilia. Nebojím sa, teraz sa nebojím. Ona Je nás ide tu na veľa, divadlo. sa nebojím. Kebyže bude tma. A ona myslím, že ona išla. Vy sa nebojíte, dievčatá? Nie. Je tu marnica, zabíjali tu prasata, vy sa vôbec My nebojíte? sme také lovky, nie? Že my sa nebojíme marnic. A my sme aristokratky. To si ty, Mišo? Za ňou, ak ste si vplyvnili, toto sa tam Martina. A tu bývali sestry. Ale aj Fara tu bývali. A je tu aj niekto, či Teraz tu nikto Tie nebýva. sestry, ktoré tu viac menej bývali tu. Ale mohlo by to slúžiť ako napríklad. No, a ty si bola býv. Je tam taká jedna miestnosť, že prichádzajú deti na stredka. Oni to zvládnu raz za týždeň. Pokoju, zvajíte, to je Mohli by sme tam my